Čaute všetci, vítam vás pri novom videu. Takže toto video bude také zvláštnejšie. No a keby ste sa pýtali, že prečo mám tieto veci, tak to z toho dôvodu, že ako Vianoce ešte ani neskončili, takže som si to trošku vyzdobila takýmito sánkami, takouto obludou a takýmto Mikulášom, aby to malo nejaký šmrnc. Takže toto video bude také netradičné. Pretože myslím si, že nikto ho nenatáčal a budem asi prvá. Ale bude to také, že proste ukážka vecí. Napríklad, že čo som dostala, čo mám nového a čo sa mi páči, budem vám ukazovať. Takto si to posuniem. Takže budem vám to všetko ukazovať. No a táto časť sa bude volať Veci pre LPS. No, stratené veci pre LPS. Môžeme začať. Takže toto je prvá vec. Vlastne je to pre človekov, ako ľudí. Vidíte, tu má, neviem, ak sa to volá brošňa, neviem, nenapadá ma, ak sa to volá. Proste má to ten oný a takáto kotva, ako keby, bolo to na plavkách. Tak toto vyzerá. Prepáčte, že mi strašne vidno ruku, ale vždycky, keď si to nejako tak dám, že proste je mi to dosť také, že ono mi to tam tú ruku musí vidno. Ja to neviem urobiť tak, že proste bez tej ruky, ako to tam má byť. Takže často vidíte tam moju ruku, sorry. Tak. Poďme na ďalšiu vec. A čo je? Toto. To je skateboard. Mala som dva, to je z Kinderu vajíčka. Mám to už nejaké 2 mesiace, mal som 2, lenže som jeden dal kamarátke. Tak toto vyzerá. Môžete robiť triky, všetko, lelej. Ale ne. Takýto skateboard. Husté. Taký skateboard. Poďme na ďalšiu vec. A to je tohleto. No, môžem sa pýtať, čiže čo to je? To je od čokolády a nie je to ešte poriadne umyté. Počkaj si. Tak. No, je to od čokolády taká, čo tam je taká dvojfarebná v takom srdiečku. Môže to byť takýto stojaník. Takýto stojan na niečo. Alebo proste nejaká obria miska. Alebo niečo takého. Môžete si to vyfarbiť na nejaká ozdoba, alebo nejaký mini stolík. Môžeme na ďalšiu vec. To je ďalší stolík. Vlastne to sú trblietky. Len keď to otvoríte. Počkajte. Tak. Keď to otvoríte, máte tam takéto tablietky. Takéto. Ono, tie tabletky sú také väčšie. A nie. Tak. Vlastne, ono sa to dá dobre, keď to má taký dobrý tvár a proste aj som to tu rozsypala, keď to má taký. Prosím, poradte mi niekto, ako to mám urobiť, že proste natáčať bez ruky, ja to neviem. Aby mi tam nebola vidno, alebo nejako tak proste. Počkať. Tak nejako. Tu, proste nejakú kávičku si tam dajú, alebo niečo také. Ďalšia vec je toto. Toho už vôbec nepatrí k LPS. Je to ozdoba do nejakého proste trička. Proste je to labuť a asi to použijem do Merabailu, keď hlavná postava je Bella.
pekná labuť, taká ako skla zlapená. A proste hodí sa to podľa mňa do Merabailu. Niečo to využijem ešte, nejaké predposlednej časti. Ďalšia vec, čo je ešte predposledná, je toto. Áno, sú to hop-hopky, no a čo? Dá sa to využiť aj pre pet shopákov. Ako? Že vyberete to, tak, toto na nejakú peknú výrivku, tak to si tu sadnete a pekne si tam vyhrajete riť. Alebo tu takto proste ide pet shopák, zoberie si loptičku, háde si ju. Sorry, bože, niekto mi píše, sorry. Ak ste to vôbec počuli. Tak, také je to farebné loptičky. Dobre, to dáme na bok. Sorry. Musím sa s tou kamerou ešte dosť naučiť, takže... A je tu posledná vec. Počkaj, šup. Je tu posledná vec. Ja pôjdem takto dozadu. A je to takýto dom. Nie, je to malé. Takže je to takéto. Proste môžete si urobiť fotku, že... Počkaj, mne sa dá cez to fotiť, takže nejakú fotku si spravím. Bože. Tak. Ono sa tu cez kameru dá fotiť, takže... Čo padlo? Shit. Bobka, nevadí. Taký dom, proste nedá sa otvoriť, lebo sú v ňom krámy. Nie také proste ženské, ale ako viete, proste blbosti. No, pochopili ste, dúfam. Ako blbosti, pardon. Tak. A tak to sa... chcela som sa vám opýtať, že či si mám spraviť Instagram, že by som tam mohla dávať fotky, alebo že či si ho nemám spraviť, že či je to dobrý nápad, alebo proste tak. Do komentu napíšte, či chcete, aby som mal Instagram. To by bolo asi všetko, toto tam preč. Majte sa pekne, ako chcete, mne je to jedno. A čus!